tam mala tej noci tak spala, že vyššie pod ňu voda si pozlávala. Nechcú dať, na to čo za chlopy. Muzika prestala hrať, chlopy prestali tancovať a cívky chcú piť. Však Vera, my sebe vypijeme same. Pohárik! Druhý pohárik? Majte, ak sluchajú. Palenku, ja! No, nedajte. Čekaj. Ej, šikovnica! Pivko moja, nalivaj! Ale do plná! Pohárik, pohárikom prikrytý. Spodní pohárik. Palinka naľata. Ani jednu, ani druhú ruku. Šedého pohárika. Dotknutieš myš? A palenku zo spodného pohárika vypichneš. No chlapi, ktorý oprobuje? Aus! Aj sa prechý! Čo to je jednoduché? Dajme chlapi, kúkajte! Takže je! Nožiti Dmitri Ivanovič, poď si oprobovať! Kúkaj, tam máš Janča! Nebrám! Nebrám, probuj ty!